V prvú prázdninovú sobotu sme sa v rámci kultúrneho leta presunuli z parku na Bánovskú priehradu, alebo ak chcete, na vodnú nádrž Prusy. Na bašte u Gargamela sa totiž v podvečer 6. júla rozpútala skvelá mega oldies party. Pod záštitou primátora Roberta Gašparíka tie najlepšie hity zo 60., 70., 80. a 90. rokov správne namixoval a zahral DJ Benko. O tom, že Bánovčania mali chuť sa baviť, nebolo pochýb. Či už ste strávili príjemný deň na našej priehrade a večer ste zakončili tanečnými kreáciami, alebo ste si prišli užiť iba samotné hity na Oldies Party, určite ste strávili príjemný sobotný večer. Aj v sobotu 13. júla si na bašte u Gargamela môžete prísť na svoje, tentokrát na multižánrovom festivale.